Ak nechceš mať špinavé a doškrabané auto, tento postup je presne pre teba. Aktuálne teraz po zime máš na laku na svojom aute milión nečistôt, soli alebo živice, ktorú určite nedávaj dole kefou, ak si nechceš ničiť lak na aute. Tu máš štvorkrokový postup a jednu dôležitú vec, ktorú nezabudni, ak chceš, aby tvoje auto vyzeralo čo najlepšie. Krok 1. Umytie vodou. Sústreď sa hlavne na kolesá, ktoré čistíme vždy ako prvé, keďže sú najšpinavšie. Povenuj sa aj okoliu, podblatníky vystriekaj presne pod týmto uhlom, plus nezabudni na podvozok. Krok 2. Kolesá a okolie umieme ručne. Ak máš pomerne čisté kolesá, veľmi dobrý produkt, ktorý používam ja, je Softwash od Crytex s neutrálnym pH. Ak potrebuješ niečo silnejšie, odporúčam kombináciu s Ironom, ktorý sa postará o brzdový prach a náletovú hrdzu. Krok 3. Pena, najpríjemnejší krok. Prejdi štečekom zákutia a potom zober rukavicu, ktorou nikdy nerob krúživé pohyby, ale iba tam a späť. Krok 4. Keď máš hotovo, umyj vodou, utri uterákom a ideme na veľmi dôležitú časť, ktorá je pri tejto sezóne zásadná, a to je práve ochrana. Tu môžeš použiť buď vosk alebo keramický sealant. Ja osobne milujem SO2 od Kochu, ktorý u mňa zatiaľ drží prvé miesto vo výdrži keramických sealantov. Spraví ti brutálny lesk na aute a zároveň tvoje auto bude ochránené proti UVčku. A nie, toto nie je žiadne promo. Odporúčam výhradne produkty, ktoré používam ja sám, a toto je jeden z nich. Jednou stranou handry zotri, druhou dolešti a pozri, ako brutálne vyzerá lak. Odlesky sú extrém a vďaka keramickej zložke je auto ochránené, vďaka čomu ho udržíš dlhšie čisté, plus na budúce, keď pôjdeš na automývárku, bude sa ti umývať omnoho lepšie, čo ti ušetrí nejaké peniažky. Ak ťa bavia takéto videá a chceš sa naučiť viac o sveta detailingu a car flippingu, nezabudni hodiť follow a vidíme sa v ďalšom videu.